Hneď sa dala na sedok, Jaj, že tak trošku. Čau, Amálka! Taký váš papa. Čau, čau. Čo, Amálka, budeš ty veľký lyžiar? Ty budeš aj sánkar, čo? Radšej sánkar ako lyžiar. Závodník na saniach. Dobre. Julianka, ahoj. Jana, urobíš papa? Jej, ona už asi bude spať, že? Povedz nám niečo, ty by si išla na lyže hneď? No tá vyzerá, že Tam je vtáčik, vidíš, a tam je Dominik hore. Vyskúšajte Julianku. On sa bude lyžovať teraz. Došli sme určite Amálku, aké sme určili Julianu. No, to by nebolo zle, čo? To bolo sranda. Aký malá ovoľko viac, tak už sa Ale dá. tak to nie sú No, lyžiarky hej. zase 1,5 roka veľké. máš, ty kokšo, jaký extrém. Čo? Henty boli dvojroční, čo začínali, nie, a vy to 1,5 ročná No, ideme. tie lyžiarky sú veľké, my sme kúpili práve. Ja, jasné, no. Nešli. Tak ale už o rok bude. O rok už možno, Aha, hej. Malka, vidíš, tam je Dominik hore. No a už ide Dominik. Pozri. Aha, jaké obľúčiky, no. Hej, on ho stále musí držať ešte to. To sú len začiatky, toto. Čo on sa vlastne len vezie, nič iné. Nerobí nejak aktívne podľa mňa niečo, ale... No Domči, poď! Výborne, ahoj! Krásne! A nebojíš sa? Ahojte! Dobre, pauza? Ideš sa už hrať, už si zaslúžiš, že? Povedz Amálka, poď! Amálka, poď! No povedz Amálke, Amálka, poď so mnou! Vidíš, Amálka nechce, ju tlačia lyžiarky. No. Kúkulka. Pôjdeme ešte, že? To sú len začiatky. Pôjdeš po jednu tvoru aj vtáčikov. Aha, aj slon tam je. Tak, končíme.